má ovládat také základy, jako je Peter Stacho. Tak uvidíme. Mám sa čo učiť. Uvidíme, ako na to Stacho bude reagovať v dnešnom zápase. V každom prípade verím, že v publiku bude mať veľmi silnú podporu. Mm-hmm. Štatistiky celkom vyrovnané. 8 zápasov, 4 výhry proti 9 zápasom, 6 výhram Jozefa Krála. Takže sa máme na čo tešiť. MMA, 87 kg, 2 kola po 5 minút. Stacha som ešte nevidel v akcii, tak si to rád pozriem teraz. Dobrý high kick. Ďalší. A už išiel dole. O! Taký takedown. Aj keď to bol skôr body slam. Stacho momentálne na zemi. Král v sidemounte. Stacho sa snaží nejaký postiť, ale to nejde, aspoň kolena do spodu. Král má dobrú polohu, tie kolená ho nejako neohrozia. Príliš nízko, takže ho trafí maximálne stiahnom. Stacha zdá, král si nám pripravuje nejakú lepšiu pozíciu. Vidíme, kto, či sa dokáže král uvoľniť, alebo Stacho nasadí nejakú lepšiu. Tá. Full mount. A už má, toto je víťazná pozícia. Vidíme, či udrží. Sa pretočí a to nebude pre Stacha veľmi dobré, pokiaľ mu bude král na chrbte. A pekne, krásne sa uvoľnil, dobre nádhera. Krásna akcia. Ďalší body slam. Král ho dostáva na silu. Dole nadvihol a hodil ho o zem. Ale zatiaľ je to zápas v režii Krála. Stachov sa len bráni. Teraz neviem, ako sme na tom s lakťami. To bol nejaký taký pokus. Zhora na ten lakeť na tvár. No tak Stachov zatiaľ vyzerá byť v takom núdzovom režime neustále. Áno. No, už to prichádza. Toto je veľmi vysilujúce, a síce aj pre útočníka, ale aj pre obráncu, pretože nesmie dovoliť, aby sa král dostal do nejakej výhodnejšej pozície, tak ako bol v tom full mounte, keď bol vlastne už mu sedel na páse alebo na trupe. Našťastie sa z toho dostal veľmi pekne. Pepa si drží. Drží. Jo, krásne z boku, to je naozaj... Nedovolí Stachovi skoro nič. Bude to ako zatrest pomaly. Áno. No a Stacho teraz už našiel. Skôr kolena na hlavu asi byť nemôžu. Recept, ako sa ho zbaviť, ale... Proti pravidlu. Žiaľ, bohužiaľ. Král už má jednu nohu na ňom, na trupe. Tým pádom Stacho bude mať ťažšiu pozíciu, ako sa uvoľniť z nejakej techniky, ktorú mu nasadí súper. Zjavne má silu, nedokáže král nájsť nejaký recept presnejší na to, aby nasadil nejakú výťaznú techniku, ale stále si drží, stále ho kontroluje pod sebou. Stacho sa teraz blokuje aspoň to jednou rukou, ale
ale vyzerá to tak, že to pravdepodobne bude na chvíľu na jeho škodu. Tam nasadzuje nejaké škrtenie, pozor. Myslím si, že tam ešte nebude cesta. Alebo že by. A to sa dokázal odblokovať. Áno, dostal sa z tej techniky. Koleno nebolo na hlavu. Kralo stále drží pod sebou. Koniec kola. Jasne pre kráľa, ale z toho, ako ho tam dokázal držať, vlastne tak Stacho sa celkom pekne uvoľnil v tom prvom útoku. A tu vidíme ten body slam, naozaj strašne silový. Ono z toho pohľadu momentálne ma to napadlo trošku odveci, ale predsa len ten fighter musí ovládať aj k čomu vlastne sa môže dostať počas toho zápasu, ako sa z toho teoreticky čo najskôr vysporiadať počas tejto prestávky. Presne tak. Najmä tomu, keď dostáva neustále rany do oblasti najmä tomu krušnej, tak musí ovládať nejaké cviky, ktorým má to brucho nejak aspoň nejako rozhýbať, no. Dať dokopy. A okrem toho sa rozprával naposledy s jedným Kaučom, ktorý pôsobí v Hanuman Gyme, jeho prezivka je Roky, ktorý mi spomínal. Juraj Roky Polanský. Tak. Známa figurka. Tak mi spomínal, ako sa treba starať o svojich zverencov, ak náhodou dostanú KO. No a to boli veľmi zaujímavé rady a pokyny. Myslím, že taká polomedicína každej tej... Určite áno, to treba vedieť vlastne, že čo treba urobiť, či sa prechádzať, či to rozchodiť, či vyležať alebo niečo podobné. To už títo tréneri vedia. Stacho je ale veľmi aktívny a strašne mu svedčí táto pôza, ale ako náhle sa dostane na zem, tak až také príjemné nebude pre neho. Král bude určite obrovsky silný. Dokázal si ho úplne tam prišpendliť na zemi a Stacho mal čo robiť, aby sa dostal z tých nevýhodných pozícií a teraz inkasoval rudú kontru. Ops, dostali sme sa od lana. Takže by to Stacho udržal. Priateľnom stupni. Postoj si verí za mne viacej. Ale už zase ďalší slam. Sily dochádzajú na Stachovej strane, na Královej to nevyzerá zatiaľ na to, že by sa mu chcelo uberať. Tam vidie, to prvé kolo bol stále na zemi, na chrbte a mal čo robiť, aby sa ubránil tým útokom, takže to určite vyčerpalo. Takže lakte asi na hlavu sú povolené. Tie lakte možno nevyzerajú, že by mali nejakú úderovú silu, ale viac menej sú využívané práve na to, aby sa roztrhla nejaká koža na čele, na tvári, aby sa ten zápas zastavil kvôli trhnej rane. Pekne Král opäť prešiel na zem, pretože aj ten súper, ktorý je na chrbte, je nebezpečný. Král prešiel cez neho celkom hladko. Dostal toho sidemountu, ktorý má prišpendlaného na zemi. Toto by mu malo stačiť na to víťazstvo v tom zápase. Stačí, keď Stacha nepustí k ničomu, bude ho držať na zemi a možno sa pokúsi kde tu o nejakú techniku. Možno, že by to ukončil predčasne, ale myslím si, že ani nepotrebuje, pretože už má nabodované z prvého kola a druhého kola vyzerá viac menej rovnako. Tak Stachová momentálna hlavná ambícia je udržať aspoň zápas v takejto miere, teda dohrať to. Dohrať to do konca. Presne tak. Uvidíme, či mu zostanú sily, aby sa ubránil nejakým bokusom, nejakú páku alebo škrtenie. Teraz pozor, toto môže byť nebezpečné. Prichádzajú údery z hora. Stacho ešte kryje. Pozor, aby nešiel údery na zátylok. Teraz možno príde chvíľa
Pavla Krála, ktorý tam má nasadené nejaké škrdenie. Treba ho už len utiahnuť. Stacho bojuje. A tento laket neviem. Až ma zamrazilo, vyznám sa. Áno. Možno aj práve z tohto dôvodu mám radšej tajský bos. Stacho odklepal. Konec zápasu. No tak niekedy je jednoducho lepšie priznať si, že... Hlavne keď sa zhasínajú svetlá a už tie oči nevidia dobre, tak je rozumné odklepať ešte kým sa dá. Aby... Ono samozrejme, tí borci musia mať určitú dávku toho adrenalínu v sebe, a ktorý mu nedovolí jednoducho pobúchať po zemi. Mm-hmm. Ale myslím, že teraz to už bolo veľmi, veľmi jednoznačné. Videli sme to bolo akurát potom. Král ukázal gorilu. V tomto utkání tedy vítězí fajn soupeře ve druhém kole.